Mohli bychom začat v Úžanskom pralese. Tak to máš našu republiku, tak v Úžanskom pralese prejdeme smerom severně do Polska, Polskom prefrngneme, tam se prežereme krovkami, dobre, dáme bieličku, nový tarak, všetko, prejdeme naspäť a vrátíme se cez Tatry nazad do našej domoviny. Čo ty na to povieš? Čo? No dobré, že by si na to mohla povedať, to nevieš predstaviť, donesem mapu. Dobre? Ja viem, mám aj v mobile, ale to nie je ono. Ja potrebujem také tie papierové. Počkaj, vydrž tu. Julia? Áno, Šaník? Ja som chcel... Chcel som... Blažený, hriešný, lebo oni sa vrátia k Pánovi. Nebraním v množení, lebo tam, kde je láska medzi ľuďmi, tam je radosť v oku Božom. A ty, Julia, ty máš krásne oči. Také... Také božské. Ste trošku oblietá. Toto čo robíš? To čo máš znamená toto? To čo si ty normálne, čo si to dovoluješ? Čo? Ja. Čo? Ja? Ty? Ty si skončil? Kde si to ty videl, aby si sa liepal po mojej dcere? Nereholca! Nechaj ho, prosím ťa, nic sa nestalo. Bolo to trošku nečakané, ale bolo to milé. Aké milé, prosím ťa, pekne. To bolo nechutné, že sa nehambíš. Už tak, daj to dole. Ale prestaň, daj to dole. Zvihni si to, prosím ťa, volaj. Pokrči. Áno, prosím. Zdravím. Tu je kuriér z kuriérskej spoločnosti DPS. Polícia Krivé? Áno, ja som náčelník PZ Krivé, ale ničom si neobjednal. Ďakujem, dovi. No, počkajte. Ja som práve zistil, že mi zaplatili falošnými peniazmi. Dali mi falošných 900 eur. Kto? A kde? U Očenášovcov, ale dala mi to nejaká Berková, taká malá blondína. Á, takže aj Mierka je už ďalšie. Chobotniče chápadlo. Prosím? Aké chápadlo? Nie, to bolo ja sám pre seba. Vy udržujte kontakt, očný kontakt s okolím. Dobre, hneď sme pri vás. Pohotovosť. Všetky nohy nech sú nastúpené do jednej. Poďme! Áno, idem na to. Nechal som si vysielačku vo vypočúvačke, ale idem na to. Moment. Už tak. O tomto škaredom incidente, to sa ešte porozprávame. To neskončilo. Ale až keď chytíme stračnúco, poďme, odchod. Pozor sa na to. Tak nielen pašeráci, oni už sú aj falzifikátori, chápem?